pred sebou tréningový deň, na ktorom sa naučíte, ako a kedy uzatvoriť obchod. Viete, musíte vedieť jednu vec. Obchodník musí mať čuch. Musí byť schopný odhadnúť, kedy je tá správna chvíľa na to, aby povedal svojmu zákazníkovi: viete, je čas, aby sme to uzavreli, a ak dovolíte, tu by som potreboval od vás jeden podpis. Pretože dobre načasovať tú vec s tým, že teraz je tá správna chvíľa, no, musí byť určitý talent. Lepšie povedané, musíte byť schopní uzatvárať často a musíte byť schopní nebáť sa obchod stratiť. Pretože ak ste príliš zaveseli na to, musím predať, tak za takých okolností vám môžem povedať z istotou jednu vec. Nakoniec z toho nebude nič. Obchodník musí byť v pohode. Musí vedieť, že jeho produkt alebo jeho služba naozaj pomáhajú zákazníkovi. Musí si byť naozaj istý tým, že zákazník dobre porozumel, akým spôsobom daný produkt alebo služba pomáha. Musí vidieť, že ak túto službu alebo tento produkt do svojej firmy získa, tak jeho život bude buď ľahší, alebo jednoduchší, alebo povedzme významnejší, alebo len mu to vytvorí možnosti, ktoré doteraz nemal. Preto keď chceme dosiahnuť to, aby sa obchod uzavrel teraz, všimnite si, veľakrát sa to naťahuje. Jedno stretnutie, druhé stretnutie, tretie stretnutie, potom informácia o tom, že si to ešte musím premyslieť. Potom zase informácia o tom, musím sa poradiť s niekým zo svojho manažmentu, musím sa poradiť s manželkou, potrebujem sa poradiť so svojím, možno krstným otcom, alebo vôbec aj neviem koho, všetkého si zákazníci vymyslia, koho potrebujú ku svojej rade. V skutočnosti je to problém obchodníka. Musí vedieť, kedy je tá správna chvíľa, ktorú je na zákazníkovi vidieť a povedať: teraz to spravíme. A o tomto bude práve tento seminár. Ako a kedy uzavrieť obchod. Bude to tréning na to, aby ste boli schopní prezentovať rýchlo, viesť zákazníka k tomu, že sa obchod naozaj udeje, a povedať: teraz by som potreboval váš podpis. Tu by som potreboval od vás, aby ste mi to potvrdili. OK? Takže hra, ako a rýchlo uzatvárať obchod, bude na tomto tréningovom dni. Príďte všetci. Uvidíte, bude to sranda, budete si môcť vyskúšať svoje zručnosti, budete môcť skracovať čas po každom jednom tréningu, ktorý budeme robiť. A bude sa vám to páčiť. Bude sa to páčiť vašim šéfom a bude sa to páčiť vašim zákazníkom. Teším sa na vás.